Prestupové obdobie štartuje a s ním logicky súvisia odchody hráčov, tie najreálnejšie a najzaujímavejšie sme si ukázali v minulom videu, no mladí, talentovaní futbalisti často odchádzajú aj hosťovať, kde sa zdokonalia a nazbírajú skúsenosti. Hosťovanie je často najlepšou možnosťou zutekať z klubu, v ktorom nehráte a dopriať si poriadnu sériu zápasov a materskému klubu ukázať, že na to proste máte, v ideálnom prípade. Samozrejme, môže nastať, že vyhoríte a nikdy sa do klubu nevrátite. V dnešnom videu sa teda pozrieme na top 15 hráčov, ktorí by mohli odísť zime hosťovať. Moje meno je Vilko a vítam ťa na kanále Fotbal Netradične TV. Poďme na to. Ešte predtým, ako začneme, napíš meno najlepšieho hráča, ktorý by podľa teba mohol v tomto prestupovom období odísť na hosťovanie. Takže píšeme a pomaly začíname. 15. miesto. Divock Origi. Jeden z hráčov, ktorý hosťoval už v minulej sezóne vo Wolfsburgu. Túto sezónu zotrval v Liverpoole, ale šancu absolútne nedostáva. Opäť kvôli famóznemu Firminovi. Počas tohto ročníka odohral v rámci Premier League len 72 minút, počas ktorých zaznamenal jednu asistenciu a jeden gól, ktorým rozhodol v nadstavenom čase o víťazstve Liverpoolu v derby zápase s Evertonom. Často ho ani nevidieť na lavičke náhradníkov a tak hosťovanie s možnou opciou vyznie veľmi rozumne. Všetko sa ale môže odvíjať aj od možného odchodu Sturridgea, ktorý, keby odišiel, nemyslím si, že by odišiel aj Origi, keďže niekto na lavičke proste musí byť a taktiež to sú pohárové zápasy. Ponechali by ste si radšej Origiho alebo Sturridgea? Píšte do komentárov. 14. miesto. Ante Korič, ktorého samozrejme všetky médiá okamžite prirovnávajú k Lukovi Modričovi vzhľadom na národnosť a pozíciu, sa v lete 2018 pripojil k AS Rím za cenu 8 miliónov eur z chorvátskeho Dynama Záhreb. Korič však neprichádzal ako nejaký neskúsený borec, ale môžeme povedať, že v seniorskom futbale je už ako doma. OK, v chorvátskej lige, ale je zvyknutý na mužov. Ve Dynamo Záhreb odohral 143 zápasov, hral aj v Lige majstrov a aj v Európskej lige a pripísal si 23 gólov a 24 asistencií. V Ríme však nehráva a tak by mu hosťovanie rozhodne pomohlo. Uvidíme, aktuálne je k tomu ešte aj zranený a kvôli tomuto zraneniu nebol ani na lavičke v posledných zápasoch. Nemalo by však ísť o nič vážne. Hosťovanie je z môjho pohľadu na mieste. 13. miesto. Kyle Walker-Peters. Hráč, ktorý nás v poslednom období ohúril tromi asistenciami v zápase s Bournemouthom. Veľa šancí v Tottenhame tejto sezóne veru ale nedostáva. Sem tam sa objavil na lavičke, no na pravej strane obrany má konkurencie v podobe Oriera a Trippiera. A chce tento 21-ročný pravýbek napredovať, hosťovanie zdá sa byť jednoznačnou voľbou, podobne ako u Koriča. 12. miesto. Emil Smith-Rowe, ofenzívny záložník Arsenalu, ktorý dokáže zahrať či už na ľavom krídle alebo na desiatke, je jedným z ďalších hráčov silnej anglickej generácie, ktorá v roku 2017 vyhrala majstrovstvá sveta v kategórii U17. Smith-Rowe dostal v tejto sezóne svoju šancu už aj pod Unaiom Emerym a rozhodne nesklamal. Ešte by sme mohli povedať, že prekvapil. V 6 zápasoch strelil 3 góly, z toho 2 v rámci Európskej ligy. V Premier League však šance nedostáva a tak je jedným z ďalších hráčov, ktorí by mohli odísť hosťovať a nabrať potrebné skúsenosti pred kariérou medzi mužmi. 11. miesto. Moise Keane, stále len 18-ročný útočník, ktorý sa stal prvým hráčom narodeným v roku 2000, ktorý nastúpil do Ligy majstrov, je jedným z ďalších hráčov, ktorý ale že vôbec nehráva. V Juventuse má v útoku dosť našlepanú konkurenciu. Ronaldo, Dybala alebo Mandžukić, to nie je len tak. Už minulú sezónu hosťoval vo Verone a na to, že mal 17 rokov, odohral pekných 1131 minút a strelil aj 4 góly. Nebyť zranenia v závere sezóny, odohraných minút by bolo oveľa viac. V tejto sezóne odohral len žalostných 13 minút a to je na talent, akým je Keane, hrozne málo. Hosťovačka by bola doslova vykúpením. 10. miesto. Ethan Ampadu. Podobný prípad ako Divock Origi. Akurát, že ide o menej skúseného a samozrejme aj mladšieho borca, ktorého prípadné hosťovanie sa zrejme bude odvíjať od ostatných stopérov. Rudiger s Luizom sú jednoznační. To som hovoril už vo videu o top 15 hráčoch, ktorí môžu prestúpiť. Ďalej tu máme Christensena, no a potom dvojicu Cahill Ampadu. Nechávať si obidvoch podľa mňa zmysel nemá. Ak by Cahill ostal a dohral sezónu, hlavne ako štvrtý stopér a Christensen tretí, Ampadu by mohol odísť zbierať potrebné skúsenosti, keďže ako pri ostatných týchto hráčoch ani on nehráva. Má len 18 rokov, ale talent je to veľký. 9. miesto. Timothy Weah. Syn legendárneho Georgia Weaha, držiteľa zlatej lopty, je hráčom PSG. A tam je tá konkurencia brutálna. Tá len 18-ročný útočník PSG už debutoval a v 6 zápasoch strelil aj 2 góly.
obidva v tejto sezóne. No minutáž je biedna a aj on potrebuje rozvíjať svoj potenciál. Rovnako ako jeho predchodcovia v tomto videu. Dúfam, že toto video vychádza v čase, kedy ešte Veach neodišiel hosťovať, pretože pri hľadaní štatistik o tomto mladíkovi som natrafil na veľké množstvo špekulácií, prakticky ma zaplavili. A ak už hosťuje, tak Brendan Rodgers získa do Celticu solidného mladého hráča. Ale no, nešpekulujme. 8. miesto. Carles Alenia. Pokračujeme ďalším brutálne nadaným hráčom, tentokrát z dielne La Masia. Alenia je španielský záložník, ktorý obdivoval viacerých barcelonských hráčov, hrajúcich na jeho pozícii. Menovite Deka, Xaviho a Iniestu. Alenia je hráčom, ktorý barcelonské Bčko už prerástol. Tretia španielská liga nie je pre neho. No a barcelonské Ačko, tamto je opäť nabité a priestoru na prerazenie je skutočne málo. V tejto sezóne len 282 minút, čo je na hráča vo veku Aleniu strašne málo. Hosťovanie a následné začlenenie do A-tímu je to, čo by chcel vidieť nejeden fanúšik Barcelony. 7. miesto. Opäť sa vracame do Anglicka, konkrétne do Chelsea, kde sa na 7. priečke nášho rebríčka usídlil obrovský talent Callum Hudson-Odoi. Ďalší hráč z anglickej supertalentovanej generácie, ktorá vyhrala v roku 2017 majstrovstvá sveta v kategórii do 17 rokov. Obrovský talent, no opäť nehráva. 4 zápasy v Európskej lige, 1 zápas v Premier League a 1 v Community Shield je hrozne málo. Chápem Chelsea, Premier League je nabitá a niekedy je fakt, že problémom dáva šance mladíkom. Zvlášť a každé ďalšie zaváhanie môže znamenať váš vyhadzov alebo minimálne zvýšenie tlaku od médií. No Odoi, hrať s tak obrovským potenciálom, proste rozvíjať svoj potenciál musí. No a v anglickej rezervnej lige tak určite neurobí. Preto by pre Chelsea mala byť priorita poslať hosťovať tohto mladíka a pomaly ho začleniť do A-mužstva, pretože reálne hrozí, že Odoi dokonca z Chelsea odíde natrvalo. A nedivil by som sa, keby títo talentovaní futbalisti dočne začali v mladom veku opúšťať Anglicko, kde šance nedostávajú. A vydali sa cestou Jadona Sancha, ktorý taktiež v mladom veku opustil Manchester City a dnes či Bundesligu a aj ďaleko pred svojimi anglickými rovesníkmi. 6. miesto. Oleksandr Zinčenko. Oproti ostatným hráčom ide už o trošku oklepanejšieho hráča, čo sa mužského futbalu týka. Hrával v Ufe, Eindhovene a odkopal si zápasy aj v City, konkrétne 22. No Zinčenko, ktorého Pep dokázal z ofenzívneho hráča prerobiť na ľavého obrancu, by potreboval konečne hrávať poriadne. V tejto sezóne je to bieda. 658 odohraných minút nie je určite niečo, čím by sa 23-násobný ukrajinský reprezentant mohol pochváliť. V ofenzíve City je to nabité a ľavý bek z neho podľa mňa nikdy nebude. Preto mi hosťovanie prípada ako logické riešenie a nedivil by som sa, keby Zinčenko v lete klub opustil aj natrvalo. Čo myslíte vy? Mal by Zinčenko opustiť Manchester City a rozvíjať svoj potenciál v inom klube? Vyjadrite sa do komentárov. 5. miesto. Andreas Pereira. Odchod Mourinha, pod ktorým minulej sezóne hosťoval v Valencii, a v tejto sezóne mu prakticky šancu mimo prípravy ani nedal, dokonca sa pokúšal z neho urobiť klasickú šesku, mu môže prospieť. Pod Solskjaerom už dokonca naskočil do zápasu, ale či z toho bude viac odohraných minút, ťažko povedať. Podľa mňa nie. Pogba, Herrera, Fred a Matic sú na vyššej úrovni. United môže stále dokonca prepnúť aj na 4-2-3-1 a na ofenzívnom záložníkovi je zas lepší Lingard. Pereirovú budúcnosť v klube nevidím ružovo, ale kto vie. Možno ho Solskjaer pichne na pravé krídlo a minútek bude pribúdať. No ak bude pokračovať tohto ročný trend, Pereira musí odísť. A o osude na Old Trafford rozhodne v lete Solskjaer alebo nový manažer klubu. 4. miesto. Phil Foden. Jeho situáciu v Manchester City som už mierne načrtol aj vo videu o Jadonovi Sanchovi, ktorý sa rozhodol opustiť City a veru, že po individuálnej stránke urobil to najlepšie, čo mohol. Foden, ďalší megatalentovaný hráč, stále len 18-ročný, hoci odohral v tomto ročníku až 15 zápasov, väčšinou však naskakoval iba z lavičky a minúta je veľmi biedna. 528 minút, čiže ani 6 plných zápasov. Opäť ďalší prípad obrovského talentu, ale silnej konkurencie. No ale že brutálne silnej. Čo si budeme klamať. Vzhľadom na tieto skutočnosti by Foden rozhodne mal odísť. No z dlhodobého hľadiska to môže byť pre City veľký hráč. Navyše Angličan, odchovanec, to by bolo pre fanúšikov City určite pohľadenie na dušu. Vidieť anglického odchovanca váliť v modrom drese. 3. miesto. Ruben Loftus-Cheek. Ďalší hráč Chelsea, ktorý už okúsil aj atmosféru majstrovstiev sveta. No v Chelsea je konkurencia v strede zálohy brutálna. V zálohe neohrozený Kante a Jorginho a o tretí post zvádza zatiaľ neúspešný boj s Kovačičom a Barkleym. Pomyselnom rebríčku Sarriho je zrejme pred Fabregasom a Drinkwaterom, ktorých odchod som načrtol už v zmieňovanom videu o možných prestupoch. No ak by táto dvojica zotrvala v Londýne aj v zime, hosťovanie Loftusa Cheeka by dávalo zmysel pre hráča, reprezentáciu
ale aj samotnú Chelsea. Druhé miesto, Patrick Schick. Niektorí ste ho spomínali už v predchádzajúcom videu, že by mohol z hlavného mesta Talianska odísť natrvalo. Ja sa skôr prikláňam k variante hosťovania. Schick to má VS ťažké. Hlavným útočníkom je Dzeko, ten neprežíva taktiež vydarenú sezónu, ale to nemôžeme povedať ani o Patrikovi. V tejto sezóne odohral takmer 1000 minút, ale strelil len 2 góly. Áno, ani Dzeko sa nepretrhol, no Patrikov talent je nesporný a v Sampdorii ho už ukázal, že tie góly proste strieľať vie, preto by naštartovanie jeho streleckých schopností v podobe hosťovania mohlo pomôcť. Patrik na to má, potrebuje dôveru, sériu plných zápasov a bude to. Čo si myslíte o situácii Patrika Schicka vy? Mal by bojovať v Ríme, alebo odísť hosťovať? Po prípade odísť natrvalo? Píšte do komentáru. Prvé miesto, Malcolm. Spomínal som ho vo videu o prestupoch, kde som jemne načrtol toto video a ako som už vravel, odchod by nedával zmysel, ale hosťovanie jednoznačne. Mizerná minútaž, ale len pol sezóny v klube. Hosťovanie, dokázanie svojich schopností a na konci sezóny by sa uvedelo, ako na tom tento krídelník je, i keď všetci vieme, čo vystrajal v Ligue 1. Odchod z Barcelony je však nevyhnutný. Aspoň ten polročný. Toto bol zoznam najlepších hráčov, ktorí by v januárovom prestupovom období mohli odísť na hosťovanie. Ide väčšinou o hráčov s malou minutážou, ktorí v prvej polovici sezóny nedostali veľa šanci. Väčšina z nich má šancu zaujať svoj materský klub, no sú tu aj hráči, ktorým, ak by hosťovanie nevyšlo, do klubu sa už nikdy vrátiť nemusia. Píšte do komentárov, kto by podľa vás mal opustiť svoj klub a odísť na hosťovanie. Píšte však len reálne možnosti, pretože Neymar hosťovať asi do Barcelony nepôjde. Moje meno je Vilko a pevne verím, že sa ti dnešné video páčilo. Ak ťa zaujalo, určite nám nezabudni hodiť odber a zazvoni aj na zvonček. Čekni sa aj ostatné videá, myslím si, že si tam nájdeš to svoje a ak chceš vedieť viac, čo chystám, čekuj aj môj Instagram. Hovorím ti nazdar.